Je tu ďalší diel série Programovanie s Yetim, ďalší diel podsérie Ozaria. Ideme do levelu menom Schodisko. Keď som sa pozrel z okna, tak som zistil, že už som takmer na vrchole veže. Cieľom tejto lekcie je rozdeliť problém na malé časti. To sme už mali aj v minulom leveli. Je to dôležité, keď rozdelíte problém na malé časti, umožňuje vám to vyriešiť problém postupne po častiach. No a tieto čiastočné ciele sú dôležité vtedy, keď nemáte kompletné informácie, že čo urobiť. Dáme to ešte ďalej. Môžeme vždy kliknúť na tlačítko spustiť. No a náš prvý čiastočný cieľ je použiť tento prepínač. Môžeme sa k nemu dostať touto cestou, len to by bola komplikovaná cesta. Ľahšie to bude ísť najskôr smerom doprava, potom jedenkrát smerom nahor. Jednotky sú tam zbytočné, môžem to kľudne vyhodiť, vyzerá to krajšie. Teraz pôjdem doľava dvakrát. Tu už argument treba použiť. Teraz použijem ten prepínač. Je to text. Tie úvodzovky nesmiem zmazať. Keď použijem prepínač, niečo sa stane. Uvidíme čo. Tie mravce nám ukazujú, že náš program je zatiaľ v poriadku. Pokiaľ sa dostaneme, vidíme, že ten prepínač nám odsunul tú skriňu. Ďalším našim cieľom bude dostať sa až k tej páke. Najskôr musíme preskočiť tú energetickú rieku, takže skáčeme smerom doľava, potom otvoríme dvere, takže metóda použi, treba zachovať veľkosť písmen. No a keď tie dvere otvoríme, zistíme, že okolo ťahov máme ísť smerom nahor. Takže to je náš ďalší čiastočný cieľ. Vidím, že musím ísť dvakrát nahor. Takže použijeme argument 2, číselný argument 2. Čísla sa nedávajú do úvodzoviek. To platí aj v Exceli, aj Google tabulkách. Takže už sme tu, teraz to musíme preskočiť, tú rieku, tento raz skáčeme smerom doprava, použijeme páku a uvidíme, čo sa stane. Takže máme ďalší čiastočný cieľ a už vidíme východ. Takže ideme dvakrát doprava, metóda chod doprava, číselným argumentom 2. Dvakrát pôjdeme aj nahor. Preskočíme energetickú rieku smerom doľava. Takže sme už tu, ešte jedenkrát doľava. A malo by to byť všetko kompletné. Uvidíme, že sa objavia mravce. Áno, je to tak. V tomto leveli sme sa naučili, alebo zopakovali si, že je dôležité rozdeliť problém na malé časti.